To, že Vianoce nie sú o Ježiškovi, ktorý roznáša darčeky, není asi pre nikoho z vás ani nová, ani nejaká šokujúca správa, ale celkom vážne mám pre vás tú najdôležitejšiu správu a to je to, že Ježiš Kristus, ktorý je historickou osobou, on je tá kľúčová postava Vianoc. A my veríme to, že Ježiš Kristus je Boží syn, ktorý prišiel na túto zem preto, aby zachránil každého jedného človeka z toho, z čoho sa nedokáže sám zachrániť. A ja som bol takto zachránený z drogovej závislosti pred 25 rokmi, kedy som sa osobne stretol s Ježišom. Znie to možno tak zvláštne, ale ide o to, že som zažil duchovnú skúsenosť, kedy som v momente proste zrazu vedel, že viem, že Ježiš je živý, že je skutočný. A nešlo len o nejaký zážitok, ale išlo o to, že ja som reálne bol nadprirodzene z okamihu na okamih vyslobodený z celej drogovej závislosti, v ktorej som bol. A takúto skúsenosť nemajú iba nejakí narkománi alebo takíto ľudia. Moja manželka, ktorá nikdy nebrala drogy, má podobnú duchovnú skúsenosť takého osobného stretnutia sa s Ježišom Kristom a takisto vlastne milióny ľudí po celej zemi. A Ježiš je Boží syn, to znamená, on je Boh, ktorý sa stal človekom. Priatelia, Vianoce sú o tom, že Boh sa stal človekom, pretože miluje človeka, pretože sme mu vzácni, pretože sme mu drahocenní, a prišiel, aby nás zachránil, aby nás odomkol. On je naozaj ten kľúčový, ktorý nás dokáže odomknúť zo všetkého, v čom sme. Či je to závislosť, či je to smútok, či je to depresia, či je to taká prázdnota, nezmyselnosť života. Ale to najdôležitejšie, prečo Ježiš prišiel na túto zem, je, aby nám pomohol tam, kde si naozaj kde si nedokážeme rady, žiadny človek, žiadna technológia, žiadna ľudská schopnosť, a to je to, aby nás zachránil od smrti, od večnej smrti. Pretože, viete, je to o tom, že to nie je Boh niekoho hádže do pekla, ale ľudia bez Boha sa tam rútia. A Boh sa stal človekom práve preto, aby zobral to, čo nás strhávalo do pekla. To znamená náš hriech. A on prišiel práve kvôli tomu, aby zobral naše hriechy na seba, aby zomrel za každého jedného z nás na kríži. Ale on nie len zomrel, ale takisto vstal z mŕtvych. On je živý, on je skutočný, on je vzkriesený. A takto vzkriesený Kristus, keď sa zjavil jednému zo svojich učeníkov, tak mu povedal, že ja mám kľúče od smrti a podsvetia. A ja ti chcem povedať, že on má kľúč naozaj od všetkého. A chcem ťa pozvať k tomu, aby si mu tejto kľúčovej osobe celej našej existencie, aby si mu odomkol srdce, pretože on sa nikde nebude dobíjať. On čaká, kým mu odomkneme, aby mohol priniesť riešenia a aby mohol priniesť to riešenie na ten najväčší problém každého jedného z nás, a to je smrť. A ak mu chceš odomknúť srdce, urobiť toto kľúčové rozhodnutie v celej svojej existencii, chcem ťa pozvať do tejto modlitby. Len prosto daj do toho celé svoje srdce a opakuj po mne. Pane Ježišu Kriste, ja ti ďakujem, že ma miluješ. Ja ti ďakujem, že z lásky ku mne si zobral všetky moje hriechy na seba a že si za mňa zomrel. Ja ti ďakujem, že si vstal z mŕtvych, aby si mi dal nový a večný život. Pane Ježišu Kriste, ja sa ti teraz úplne odovzdávam. Prosím ťa, ty buď mojim jediným pánom a staň sa mojim záchrancom. Ak s tým súhlasíš a stotožňuješ sa s tým, tak len povedz tam, kde si amen, alebo aj vo svojom srdci. A ak si urobil toto rozhodnutie, chcem ťa povzbudiť k tomu, aby si hovoril k Ježišovi takto svojimi slovami, aby si našiel kresťanov, ľudí, ktorí poznajú Ježiša, aby si začal čítať Božie slovo, nový zákon a nasledoval ho a naozaj sa mu zveroval so všetkým a púšťal ho do všetkých oblastí svojho života.